Honda patrí medzi automobilky, ktoré aj napriek frfľaniu konzervatívnej motoristickej verejnosti zavádzajú do sériovej výroby nadčasové prvky. Typickým príkladom bol futuristický dizajn posledného modelu Civic. Aj tretia generácia celosvetovo obľúbeného SUVčka s označením CR-V priniesla na svetlo sveta množstvo prekvapení. Celková koncepcia, filozofia a dizajn novej CR-Včky ničím nepripomínajú pokračovateľa úspešnej modelovej rady. Japonskí vývojári sa inšpirovali verejným prieskumom, kde vysvetlo, že majitelia SUVčiek veľa skúseností s terénom nemajú. A tak prišli s myšlienkou tzv. Cestného SUV. Karoséria sa teda musela navrhnúť tak, aby sa jej aerodynamické vlastnosti čo najviac podobali tým v osobných automobiloch. Okrem toho, že celkovo Honda CR-V narastla vo všetkých smeroch, jej tvary sa pôsobivo zaoblili. Neprehliadnutelným prvkom sa stal mohutnejší predný a zadný nárazník, ktorý nenápadne pripomína segment vozidiel SUV. Skosená kapota, agresívnejšie tvary svetlometov a ďalšie aerodynamickejšie línie karosérie evokujú zase športovo-cestnú kultúru novodobého dizajnu v motorizme. Možno aj preto vám bude zadná časť vozidla neustále niečo pripomínať. Už spomínaný nárast rozmerov vo všetkých smeroch sa automaticky odrazil vo veľkoryso pristrannom vnútrajšku. Komfort a pohodlie cestujúcich je pre Hondu sveté. CR-Včka to dokázala jednoduchým dizajnom interiéru v koženom prevedení, kvalitou spracovania použitých materiálov či štýlovo jemným podsvietením palubovky do modra a množstvom technických vymožeností, ktoré v úvodzovkách uľahčujú život na palube. Väčšina ovládacích prvkov je ľahko dostupných, avšak ťažké slová kritiky si zaslúži ovládač palubného počítača. Jeho používanie počas jazdy sa nám zdá až príliš nebezpečné. Radiaca páka je umiestnená na malom výbežku pod stredovým panelom palubovky. Je to veľmi praktické, hlavne keď sa ocitnete v zápche. Máte ju doslova po ruke. Sedadlá majú dobré bočné vedenie a ponúkajú maximálne pohodlie aj čo sa týka polohovania. To vodičové je navyše elektricky nastaviteľné vo všetkých smeroch. Avšak pri vozidle v tejto cenovej relácii by sme už očakávali možnosť ukladania polôch do pamäti. Vyššia stavba auta a svetlá výška sú predzvesťou pohodlného naloďovania sa. To ešte uľahčuje 90-stupňové otváranie dverí a vyšší posed. Zadné sedadlá sa navyše dajú ešte posúvať, čím dosiahnete viac miesta pre batožinu. Tá môže mať k dispozícii v základe 524 a po sklopení sedadiel až 955 litrov. Veľkým plusom je nízko položená nakladacia hrana a možnosť vertikálneho rozdelenia batožinového priestoru na dve poschodia. Poďme sa však teraz pozrieť na to, čo robí z novej CR-Včky cestné SUV. Po naštartovaní ľahučkého 140-koňového naftového motora s objemom 2,2 litra sme sa započúvali do zvukov slušne odhlučneného interiéru. Napokon sme dali za pravdu povestiam o bezkonkurenčnej vyspelosti, kultivovanosti a tichom chode tohto turbodízla. Svojimi výnimočnými vlastnosťami sa tak radí medzi svetovú elitu v štvorvalcových nafťákoch. Rozbeh skoro 1700 kg maca je síce ťažkopádnejší, no po dosiahnutí maximálneho krútiaceho momentu už pri 2000 otáčkach za minútu sa dynamika a akcelerácia vozidla zmenia na nepoznanie. Sila motora je prenášaná na prednú nápravu cez 6-stupňovú manuálnu prevodovku. I keď z CR-Včky robia cestné SUVčko, my sme neodolali pokušeniu vyskúšať si ju aj v teréne a zároveň ukázať vám, ako funguje systém Real-Time 4-Wheel Drive. Už pred chvíľou sme načrtli, že Honda má permanentný predný pohon. V momente, keď predné kolesa začnú preklzovať, Real-Time 4-Wheel Drive zapojí aj zadnú nápravu, čím sa snaží stabilizovať vozidlo na šmykľavom povrchu. Nevýhodou je spomalená reakcia systému, ktorý zasahuje až keď je už zle. Naša testovačka je až príliš surová, preto ju nechceme veľmi trápiť, no myslím si, že ako dôkaz o existencii SUVčka, ktorému offroadový chlebík nevonia, to stačí. Najväčšou výhodou oproti konkurencii vo svojom segmente je nižšia spotreba. Keďže hovoríme o cestnom SUVčku, konštruktéri v porovnaní s predchádzajúcim modelom podvozok dosť pritvrdili, aby sa tak zlepšili jazdné vlastnosti Hondy. V porovnaní s bežným osobným automobilom ide o komfortne ladený podvozok, dostačujúco tlmiaci aj väčšie nerovnosti na vozovke.
Robustná stavba karosérie s pomerne veľkou svetlou výškou má pri príliš prudkom manipulovaní s volantom vo vysokých rýchlostiach tendenciu trochu sa rozhojdať, čo pre neskúseného v úvodzovkách vodiča pretekára nemusí dopadnúť dobre. Nová CR-Včka patrí medzi univerzálne použiteľné dopravné prostriedky. Honda opäť príjemne prekvapila s nezvyčajnou koncepciou SUVčka, ktorému nie je súdené preháňať sa po lesných chodníčkoch či zakvitnutých horských lúkach. Vysokou stavbou karosérie je ideálna na naše cesty a ľahký terén. Variabilitu interiéru a objem batožinového priestoru ocenia najmä podnikatelia. Komfort, pohodlie a veľa odkladacích schránok využije mnohopočetná rodina aj na dlhších cestách na dovolenku.